Čo? Tady. Teda co? Ja nie som tady. Ahojte ľudia, dneska tu vás víta Matias a zahráme si Brooked. To je moja, nie Brooked, ale Roblox. To je moja obľúbená hra. Despacito. Ja moc hrať nemusím, ja som si raz dal pozdone a niekto mi nedal gift. Nikto nemá Robuxy, každý má tie basic skiny. Toto už som raz hral a to je celkom noobská hra. Môžeme si natočiť ináč, viete čo? Ako urobiť rielkového danca. Tam tie tutoriály, viete, boli také trošku trápne. Viete, ak to myslím. Že je trapný. Ináč zväčšil som si telo, aby viete, také, no neviem komentovať. Zabíjam ešte z toho iného videa to isté telo. Jop. Presne, jak som hovoril. Dobre. Dáte si klasiku. Dám si napríklad iný skin. Takto. A tento úsmev. Dajte si tento úsmev. Kde je ten úsmev trapný? Tuto. No. Tuto normálne napíšete. Dana Kles Match. Načítáva sa tam to a vidíte, tuto máte aj Dangles Match a ja si dám akorát tento. Teraz si zase napíšete Dangles Match. Dajte si tieto teplaky horne. Tieto nielote sú viac svetlejšie. A teraz len počkajte, pohľadám ten papírik. Dobre, som tu. Dobre, tak ten pigi papierik. Dobre. Ten kód je 618 6609020. To ste mali mať hneďku. A ďalší kód je 67129056660. Máte tie vlásky Danglesové. Dáte si všetko na tohoto šaša. No toto si zatiaľ nedávame, na to je kód. Teraz si tu normálne vyhľadáte takto. Rodský Hradson Rocky Rayken a vyskočí vám toto. A ďalší kód je 4418324223. Bum. A čítaj sa. Máte to do behania. A ešte si to môžete pozrieť. Mohli ste si to dať na papier, to som vám až teraz. Aha. A toto je Dangles správny. Počkajte, ja si ho aj uložím. Ja tu radšej dám normálne Dangles. Tak, vidíte? A máte urobené v Danglesách. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber.
Tak čus, čus, čus. Počkajte. No, čucko.